Na Slovensku sa rozstrhlo vrece s europoslancami a týmito prieskumami a najviac zarezonoval ten český europoslanec Zdechovský, ktorý v minulosti bol povolaním nejaký PR manažér a robil aj pre firmy, ktoré riešili nejaké exekúcie a ľudí, ale ako si ty sa pozeral, myslíš si, že robí si kampaň, že preto reagoval takto na Pán Zdechovský nech si rieši pranie špinavých peňazí v českej vláde, keď už sme pri tom, to je tá bitcoinová aféra, hej, ako že KDU ČSL, pokiaľ viem, je stále súčasťou tej koalície a nech sa venuje, keďže on je z KDU, hej, to je kresťanská takisto, tak nech svoje hodnotové a morálno-etické zameranie a tú energiu, ktorú do toho vkladá, nech ju míňa na prepieranie špinavých peňazí z drogových obchodov. Toto my tu nemáme. A chvála Bohu, ak by aj bola pravda tie haciendy, či on čo hovoril, tak chvála Bohu je to o 16 poschodí nižšie ako špinavé peniaze z drogových obchodov. A so zbraňami. Tak nech si mierši to. A nech ten nos švejkovský už nepchá do Slovenska. Lebo už mi to začína liesť na nervy, čo robia tí českí politici, lebo si myslia, že ešte stále sme v roku 1920 a žije tatiček Masaryk na poli Slovaksice, kedy mali silnú potrebu a dokonca vtedy opodstatnenú nás mentorovať, no ale my už tam nejsme. My sme roku 25 ďalšieho storočia a nech oni na tento svoj paternalistický komplex už konečne zabudnú a nech sa starajú sami o seba a o svoju vládu a o svoje pranie špinavých drogových peňazí.